chce to hráča, ktorý, áno, tú kreativitu tam prinesie a vymyslí nejakú prihrávku, nejakú prenikovú, nejakú dobrú. Zatiaľ to postavenie vidíme, tú pečlennú zónu žltých teraz. Pozor, obrovská príležitosť pre Ružomberok, zblokovaný pokus, všetko nakoniec vyriešil Milan Vitáliš, ale tá pozícia na koncovku naozaj bola mimoriadne nádejná. Celú akciu sledujeme ešte raz. Naša stará škola a vedel s mužstvom spraviť poriadok a Michalovce zrazu zázračne ožili a Košičania sa majú čo triasť. Presne tak, pravdepodobne tá pozícia, situácia Zlatých Moraviec naozaj je už neriešiteľná. Teraz prudká lopta, ktorá padala do peťky. Ružomberok je zadu rozostavený, ale je to statické. Možno teraz Redič sa predral k tej lopte, odsunul tam jednou zo svojich spoluhráčov a toto bola vynikajúca palebná pozícia, ale nepresná koncovka zo strany Christiana Herca. Chválil by som tu ale to, čo som spomínal, treba sa pokúšať strieľať. Teraz je platná Redičová rýchlosť, šanca pre Dunajskú Stredu, dokonca dvojnásobná, zblokovaný pokus, Lavrinčík všetko vyriešil. Že to, čo som už spomínal, že začali získať, mať pozor. Pozor, ešte Herc hlavičkoval vo vzduchu, ale potreboval by ešte zo pár centimetrov navyše, veľmi dobrý center. Máme tu VAR. Ale to, čo som spomínal, že Dunajská získala také herné sebavedomie a je dominantnejšia na lopti. Áno, to bol ten center na vysokého Christiana Herca. Pri ňom nevyskočil tak vysoko Alexander Selecký, no a teraz sa posudzuje, či hral v pokutovom území rukou. Priznám sa, že neviem, či tam je hlava alebo ruka, neviem, nech to posúdi rozhodca. Lukáš Dziviak už pozná verdikt a my uvidíme v Ružomberku Počebraťom pokutový kop. Kone versus Ťapaj. A tesne nakoniec Musa Kone prekonal Dominika Ťapaja, no a Dunajská Streda vyhráva v Ružomberku 1-0. Nenapodobnilo Rodyho zákrok z reprezentácie, aj keď mal k tomu blízko, ale dobre, prudko kopnutá, Gždí 11, dobre sa s tým zhostil. Dominik Ťapaj vystiehol ten úmysel aj smer tej strely. Naozaj chýbalo mu iba kúsoček, aby tú loptu vytesnil mimo brány. Ťažký moment aj pre Musu Koneho, ktorý zvládol súboj nervov, po ktorom Dunajská Streda teda ide do vedenia. Musa Kone premenil a preto Dunajská Streda vyhráva 1-0. Charatín. Nadýchaný center na Koneho, ešte koncovka Alexa Mendez a vynikajúci Ťapaj. Gólová príležitosť mužstva DAC Dunajská Streda. No a toto naozaj by mohlo vyústiť aj do závažného nebezpečenstva pre brankára Dunajskej Stredy Alexandra Popoviča. Početný múr a nakoniec 17. Adam Tučný pokračuje v gólovej paráde. Skóroval proti Malte vo farbách slovenskej 21 a teraz prišiel na trávnik kvôli takémuto momentu. Nádhera. Krásne zatočil ten priamy kop a videli sme, že Alexander Popovič, ktorý 8-krát vychytal čisté konto, sa iba pozrel za tou loptou bez nejakej šance zakročiť. Ešte dohovor domácich futbalistov. Samuel Lavrinčík prehodil si na ľavú nohu a nakoniec tam bol Matúš. Áno, a tie jeho ramená sú obyčajne pri súperov. Teraz pozor, chybička, šanca pre striedajúceho Kureho, neprekonal Dominika Ťapaja, obrovská príležitosť, ale toto vzrušenie je zbytočné, pretože sa pískalo. Pozrieme sa na to ešte raz. Tak to bol kolaps. Bol tam kolaps. Bol to Alexander Mojžiš. Takmer všetci hráči Ružomberka v pokutovom území a tam prišlo aj k súboju. Adam Tučný si pekne pohybom pýta loptu a dostávajú. Ďalší súboj s Brunetým. Videli sme Brunetýho v tej tvári, už toho má dosť aj teraz. Po tomto súboji zostáva s bolestiami na trávniku. Nepovedal by som, že tu by sa malo pískať, alebo respektíve udeľovať žltá karta. No a vidíme, že Brunetý ešte má dostatočne páry na to, aby si to vybavil aj s mladým slovenským reprezentantom.
Áno, samozrejme, tie zásahy do tváre a takéto situácie sa musia preveriť a tam sa môže udeľovať aj potom dodatočná červená karta, ale keď sa vrátime späť do druhého polčasu, tam bol ten zákrok na Samuela Lavrinčíka, aj ten si mohli rozhodcovia prípadne pozrieť. Bol tam lakeť, jasné, bol tam lakeť do oblasti líca alebo spánku. Samozrejme, to je nepríjemné, to môže futbalistu na trávniku aj vypnúť. 85. minúta, Lukáš Dziviak už má verdikt a ide červená. Dal by som, že to bude červená karta. Ide červená. Síce prísna, ale zruší žltú. Áno, červená. Tak teraz sa búri lavička, Adam Tučný nechápe. Veľmi zvláštny zápas pre tohto mladíka. Začínal na lavičke, pretože si plnil reprezentačné povinnosti. V 85. minúte rovno z fleku dostáva červenú kartu. Tak Dunajská Streda si v týchto záverečných minútach ide viac. Po ten víťazný gól Brunetti. Prúdka lopta a nakoniec tesne míňa tá hlavička bránu Dominika Ťapaja. Zakončujúci Fernán Gure.